Európska komisia prednedávnom skonštatovala, na starom kontinente máme 3/4 budov energeticky neefektívnych. Preto v relácii Energetika budeme aj v roku 2017 vyhľadávať tých, ktorí chcú daný stav zmeniť. V Liptovskom Mikuláši si už v lani osvojili energetický imperatív Bruselu. Budovy sa musia renovovať rýchlejšie. Do roku 2050 má byť ich spotreba energie úplne zbavená fosílnych palív, teda uhlia, ropy či zemného plynu. Nahradia ich systémy s čistou energiou, s dôrazom na využitie obnoviteľných zdrojov energie. V Európe je vyše 75% starých budov, ktoré sú energeticky neefektívne. Z toho až 40% energií ide na vykurovanie, chladenie a pokiaľ chceme do roku 2030 zaistiť 30% limit pre energetickú účinnosť, vzniká veľký priestor pre rekonštrukčné práce v prospech lokálnych staviteľov, ktorými sú väčšinou malí a strední podnikatelia. Liptáci nemusia mať z predchádzajúcich slov husiu kožu. Radnica získala zo štrukturálnych fondov maximálnu výšku príspevku na projekt zníženia energetickej náročnosti budovy. Samotnej realizácii predchádzal projekt, ktorému predchádzal energetický audit a všetko, čo s tým súvisí. Z projektovej dokumentácie vzýšla čiastka zhruba 2 milióny eur. Z toho 95% máme z eurofondov, 5% mesto dopláca. Začali sme niekedy koncom prvého pôroku roku 2016 a myslím, že do konca mája roku 2017 by mal byť tento projekt hotový. Nejedná sa len o samotné zateplenie budovy, ale o celý systém rekonštrukcie aj vyregulovania samotného vykurovania, inštalácie solárnych panelov, vyregulovania kotóne. Po rekonštrukciu každý rok ušetríme zhruba 100 000 eur. Na pokyn autorizovaného projektanta sa však práce na fasáde radnice v Liptovskom Mikuláši museli dočasne prerušiť. Cieľom je predísť defektom na fasáde, ktoré by sa mohli objaviť možno o mesiac, o rok alebo o 15 rokov. Situácia, ktorá zvýrazňuje dôležitosť správneho výberu autorizovaného projektanta pre konečný výsledok. My len v tomto meste sme riešili budovy, ako je Úrad práce a sociálnych vecí, okresný súd a teraz túto budovu Mestského úradu. V celoslovenskom meradle je to niekoľko desiatok škôl, obecných úradov, kultúrnych domov. Zo známych budov je to budova Ministerstva financií v Bratislave, kde ročne v rámci tejto činnosti ušetríme niekoľko, alebo zabezpečíme, že objekty šetria niekoľko 100 000 eur. Zákon o verejnom obstarávaní neumožňuje zadávať presne, ktoré konštrukcie alebo materiály sa musia na stavbe použiť. Čo to prináša? Firmy prichádzajú s najlacnejším riešením. Autorizovaný projektant má preto jasnú úlohu. Zosúľadiť tie veci, aby stavba potom spĺňala hlavné požiadavky, ktoré sú na ňu kladené, ako energetické kritérium, hygienické kritérium, bezpečnostné alebo požiarne. Naša spoločnosť, projektová kancelária, nad rámec svojej povinnosti dala niektoré prvky posúdiť aj Technickému a skúšobnému ústavu v Bratislave. Aj napriek niektorým na stavbe často sa vyskytujúcim problémom, stavba pokračuje. Tak rozsiahlý projekt, akým je aj rekonštrukcia Mestského úradu v Liptovskom Mikuláši, si vyžaduje spoluprácu dokonca viacerých autorizovaných projektantov. Vrátane tých, ktorí sa venujú energetickej certifikácii či auditom. Vedia tak fundovane stanoviť, čo je pre ten, ktorý objekt najefektívnejšie. Len gulatá pečiatka vo výbave autorizovaného projektanta by asi energetickú efektívnosť v budove nezaručila. Jedná sa o autorizovaných projektantov v kúrení, v elektroinštalácii, ďalej požiarneho špecialistu, statika, ktorý okrem toho, že my sme navrhli úpravy na obálke budovy, tak kolegovia navrhli úpravy, čo sa týka elektroinštalácie a výmeny svietidiel, návrhu fotovoltaickej elektrárne, nového bleskozvodu napríklad a ďalšieho množstva vecí, ktoré sú v kontexte tohto projektu potrebné. Všetci títo autorizovaní projektanti sú zapísaní v zozname autorizovaných projektantov
a majú guľaté pečiatky. Necháme sa teda pozvať na kolaudáciu radnice, aby sme si overili, či aj tento energetický bič na konci najlepšie plieska. Inžinier Hlina totiž podľa auditu zadefinoval energetickú náročnosť vynovenej radnice veľmi optimisticky. Na základe vykonaných opatrení, ktoré boli naprojektované a ktoré budú na objekte vykonané, príde budova k šetreniu okolo 60 % energií ročne. V číselnom vyjadrení sa bavíme o sume vyše 100 000 eur. Pri náklade, ktorý by sa v tomto období zdal vysoký, bavíme sa o sume 2 miliónov eur, máme návratnosť v priebehu 20 rokov, čo je na tento objekt a túto situáciu výborný výsledok. Cieľ Európskej komisie je teda jasný. V porovnaní s rokom 1990 do roku 2030 znížiť spotrebu energií budov o 30 %. Vytvára to aj veľký priestor na rekonštrukčné práce. Na to potrebujeme peniaze, inšpiráciu, no a správnu motiváciu. Aj o tom je súťaž o najlepšie obnovený bytový dom. Motivácia je na mieste, veď v porovnaní s rokom 1990 musíme v Európe dosiahnuť minimálne 30% úspory energií, ktoré používame na vykurovanie alebo chladenie budov. Návrhy Európskej komisie preto zaväzujú členské štáty k tomu, aby mali bezproblémový prístup k informáciám na porovnávanie cien energie, aby mali možnosť elektronické faktúry za energie, či aby sa mohli rozhodnúť pri kúpe alebo pri prenajímaní bytov, aby súčasťou zmluvy bol aj certifikát o tom, či dom, v ktorom sa tento byt nachádza, je energeticky efektívny, či táto budova je dostatočne inteligentná. On už vo chvíli, keď posiela prihlášku, musí mať energetický certifikát urobený, pretože každá významná obnova si vyžaduje v súčasnosti na základe legislatívy aj spracovanie energetického certifikátu. Čiže to je jedno z kritérií, či sa objekt dostal do energetickej triedy B alebo A, čiže energetický certifikát je absolútnou podmienkou na to, aby sa vôbec mohol do súťaže prihlásiť. Na mysli máme súťaž o najlepšie obnovený bytový dom, ktorej nový ročník vyhlásili koncom minulého roka na konferencii v Podbanskom vo Vysokých Tatrách. Základnými podmienkami zapojenia sa do súťaže je, že bytový dom musel byť obnovený v prezenčnom roku. To znamená, keďže sa momentálne vyhlásila súťaž o najlepšie obnovený bytový dom roku 2016, to znamená, že obnova bytového domu musela byť ukončená v roku 2016. Druhou podmienkou je, že musela byť urobená čo najkomplexnejšie. No a samozrejme základnou podmienkou je, že sa musí ten bytový dom do súťaže prihlásiť. Podmienky súťaže aj prihlášky sú zverejnené tak na webovej stránke Združenia pre podporu obnovy bytových domov, ako na webovej stránke Prvej stavebnej sporiteľne, aj na webovej stránke VOC SRO Košice, čo je vydavateľstvo, ktoré podporuje takisto túto súťaž informáciami o nej. Je potrebné, aby prihlášku poslal v priebehu januára, najneskôr myslím do 15. februára a tým pádom v marci potom prebehne vyhodnotenie v priebehu najväčšej slovenskej stavebnej výstavy Koneko. Viacero diváckych otázok malo spoločného menovateľa. Pre koho je súťaž určená? Súťaž je určená pre spoločenstva vlastníkov bytov alebo správcov. Samozrejme môžu prihlásiť objekt do súťaže aj dodavatelia, ktorí teda ten objekt obnovili. Súťaž je nekomerčná, to znamená, neplatí sa žiadne vložné za to, aby tento objekt bol prihlásený. Je potrebné vyplniť prihlášku, je potrebné priložiť fotografiu z hotového diela a samozrejme v tej prihláške je potrebné vyplniť základné technické parametre, ktoré sa obnovou dosiahli. To je úspora energie a samozrejme týka sa to aj tej komplexnosti, to znamená, či bolo riešené okrem samotného zateplenia, či bolo riešené aj vykurovanie, či bolo riešené prípadne alternatívne zdroje energie, či boli riešené aj energetické iné systémy, to je elektrika, alebo to, čo v tom objekte ešte teda majú, výťahy a tak ďalej. To znamená, snahou je dosiahnuť popularizáciu, že keď siahnem na objekt, aby ten objekt sa urobil v maximálnej možnej miere v jednom kroku a nasledujúcich 20-30 rokov mohli občania využívať už len benefity z tej obnovy.
V úvodnej reportáži sme konštatovali, že v Európe sú 3 zo 4 starých budov energeticky neefektívne. Dôsledky sú doslova fatálne. Európska domácnosť priemerne minie až 9% svojich príjmov za energie, avšak toto číslo je ešte vyššie, keď sa zameriame na domácnosti s nízkym príjmom. Napríklad na Slovensku je toto číslo pre nízkopríjmové domácnosti enormne vysoké, až 22%. Aj v kontexte na tieto slová sa pri posudzovaní projektov v súťaži zohľadňuje úsilie štátu o komplexnú obnovu bytových domov. Samozrejme vnímame záujem štátu o obnovu bytových domov, predovšetkým v posledných 4-5 rokoch, ktorá výrazne teda narástla. Podporuje ju prostredníctvom štátneho fondu rozvoja bývania aj samozrejme dotáciami na systémové poruchy. Čiže určite túto podporu vnímame. So štátom kooperujeme aj na súťažiach, ktoré sa týkajú progresívno cenovo dostupného bývania a podobne. Čiže vnímame, že je tu záujem štátu a vyplýva to nakoniec zo záväzkov voči Európskej únii, ktoré štát má, to znamená do roku 2020 a následne potom aj do roku 2030 o výrazný podiel znížiť spotrebu energií v budovách a zároveň zvýšiť výrazne aj podiel alternatívnych, respektíve obnoviteľných zdrojov na produkcie energie, hlavne tepelnej. Z hľadiska motivácie vlastníkov zohráva kľúčovú úlohu zvyšovanie energetickej hospodárnosti bytového domu. Pretože tou obnovou sa dosiahne predovšetkým úspora energií a tým pádom aj úspora prevádzkových nákladov, ktorá sa im každoročne objaví na účte pri vyúčtovaní, respektíve znížením platieb do fondov. Pani Zima má síce u nás len prechodný pobyt, ale nejaký piatok tu ešte zostane. Komplexná obnova však zimný spánok nepozná. Naopak, šťastie praje pripraveným. Ľudovo povedané, ani teraz nehodno sedieť so založenými rukami. Veď, ako sa vraví, čas sú peniaze. Jedinou radou je to byť pripravený. Žiadosti na financovanie sa podávajú od 1. januára, čiže projekty nie je problém pripraviť práve v zimných mesiacoch, február, marec. Nakoniec vysúťažiť realizačnú firmu marec-apríl a od mája je dostatok času na to, aby sa takáto komplexná obnova v kľude do toho októbra zvládla s kolaudáciou, s odozdaním stavby do užívania, s odozdaním a uvedením technických systémov do prevádzky. Len netreba otáľať, ono to celé začína byť trochu v úvodzovkách na hlavu. Alebo dobre už bolo? Hypotéky na bývanie pôjdu hore a aj voda nám od 1. januára tečie akoby hore kopcom. Čím ju viac šetríte, tým bude drahšia. Napriek tomu vám držíme palce, aby ste sa do rekonštrukcie pustili a zvládli ju. Dovidenia o mesiac.